Juraj, kde si dával ten plán od toho mostu? To Milan mal. Nie? To keď som strátil. To môžeme vrieti. To môžem ísť vyjde. Tak, to bude. Prúser. Ja som mu vyžakoval. Vy ste všetko táto zobrali? Že ho nestratím. To znamená, že ho tak som schoval, že ho nenájdem. Ale ako budú robiť? Rozmýšľaj. Ja ho nájdem za chvíľu. Dofajčím. No. Ty nejaký nenašiel si na most? To neverím. To akože myslíš, že nemáme plán na most. Ja som ho stratil. Tak ty ho zebral včera, si no. Ja vím, však ja som ho hľadal, neviem kde je. A ja som ho pokrčil a hodil som mu pod stôl. Kámo, ja som čistý cvok. Ty kokos, hej, si to priznal. Spálil plán. Mio. Plán boja, a ty vieš, bez toho neviem. Zodinem ten plán. Víš bez toho, nie už, ak to je si. Koláčo, nič. Vieš, ak čo mám vedieť ja? Ale no, nemám ho. Akože čo robíš? Ďakujeme. Môžem vyrábať Milan ďalšiu hentu. Ale pozri, ak to zahral, hej. Ešte tam máš narezané. Pozri, ak to zahral. Tak trošku som ich namotal, že som ho stratil. Chcel som vidieť, ako zareagujú, ale tak Milan sa začal smiať. Ten asi to zobral normálne, športovo. A Ibi ten vlastne bol taký, že čo, že kde si ho stratil, že ja ho idem hľadať. Tak trošku tak, ale bol nervózny z toho.